Takže sa napýta na babek. Hlavu dúka! Dobre, poďme na bok odtiaľto, lebo nás tu zastrelia. Zatiaľ takto, hej? Potom zavoláme helikoptéru, sanitku. Ošetrujeme? No, asi ťažko sú to pílko. Môžeme vyskúšať. Nech jeden do druhého. No, tak pekne. Niečo sa naučíš. Aj doma umývaš? Decka, otočte sa ku mne. Boli ste super, hej? Takže za mňa ďakujem. Pekne pomaličky na cestu idete na autobus, hej? Čaute. Čaute, čaute.